Takže ahojte všetci, vítam vás pri novom videu, ja som Mia, vítajte na kanáli Studio Mia. V dnešnom videu budeme robiť taký, neviem či slíz, ale idem iba skúsiť, lebo moje nápady nikdy nie sú nešialené. Budem potrebovať misku, originálne lepidlo, proste tuhé, nejaký starý balzam na pery, ale starý, tablietky ak chcete, budem potrebovať nožnice, si dám na bok. Budete potrebovať nejaký hustý šampón, proste, že keď si ho dáte na ruku, tak proste on je taký slízky, a keď budete robiť toto, tak proste vám sa to vôbec nenalepí na ruky. A keď tak kondicionér. Ale keď máte taký biely, taký hustý, akoby taký. Budeme potrebovať 3W tyčinky. A keď tak môžete ešte Aviriel, takýto krém na prdel. Dobre, ako prvé si dáme asi toto. Ale trošku, lebo ideme iba testovať. To chápete, toto není ono. Ale som mala to šampón. Nevadí. Tu máme ešte kondicionér. To nejak trošku. Dobre, zamiešate. Asi sa to pokazí kvôli tomu sprchaču, lebo som tam mala šampón dať, lebo ja mám šampón taký slizovitý. Dobre, potom sa tam dáte balzam na pery starý, musíte ho mať starý, bezpodmienečne starý. Lebo hádam si nebudete ničiť nejaký nový. Musíte to veľmi rozdrviť. Ačkať, vyťahnete si ho. Čo najviac. Ale nedám si tam všetko, lebo to už je až moc veľa. Ale nejak takto. Nevedela som, že to pôjde tak ľahko. Tu je rozdrbené, takže si ho dám všetko. Čo je, Miško? Tu spíš v mojej izbe? Takže tu spínkam v Mimke izbe. Tu musí asi prosto rozdrviť. Čo si zapol? Tak daj. Nie, nechaj. Tak daj, Minka vypne. Nebudete si potom utrieť ruku. A on si teraz drvila ten balzam na pery. Počkaj. Čo robíš? To je za to, že ti Ježiško donesol takú knižku? Nie! Iba toto podržíš a ono sa to vypne.
Uteká odložiť. Už je to aj vybitý. Dobre, potom si to zamiešame. Už tu máme rozdrovené. Proste, aby tam boli čo najmenšie kúsky. Fakt na vodu si to rozdrúte. Takže môžu tam byť nejaké kúsky, ale fakt malinké. Si zoberiete tento krém na prdel. Že nemôže byť starý. Keď tak môže byť aj starý. To mi nejak veľa vypasklo. Nejak takto to zatiaľ vypadá. To neviem, prečo to má taký cevár. Trochu vám to teraz zbledne, lebo však ste tam dali krém. Biely. Ale toho krému tam nemôžu byť žiadne kúsky. A ja tam potom skúsim dať aj ten šampón. Či sa to náhodou nezlepší, lebo je to úplná voda teraz. Keď tak to môžete aj niečím zahustiť, ale neskúšala by som. Vypadá to dobre. Toto máme. Teraz ideme na to lepidlo. Trošku si odstrihnete. V mojom prípade trošku menej. Trošku menej viac. Nie, Miško, čo robíš? Nie, nerob! Počkaj. Počkaj, utekaj preč. Preč utekaj. Mimka do natáča a potom príde za tebou. Toto mi tu nechaj pekne uložené. Som haklivá na to, keď niečo nemám uložené. Teda niekedy to nevypadá. No toto sa vám rozmočilo, takže preto budeme potrebovať 3. Toto si zabalíte keď tak do papiera a berete ďalšiu. Nechaj. Musí to lepidlo poriadne rozdrviť. Aj by som povedala, že potom sa vám ozvem, keď budeme rozdrvené, ale nepoviem, lebo v tejto aplikácii, lebo keďže mám mikrofón, takže musím točiť cez inú aplikáciu. V tejto aplikácii sa nedá pozastaviť video, tu jedine vypnúť video. Takže musíte čakať. Nevadí zatiaľ takto. Keď tak si tam môžete pridať nejaké tablietky. Ale trošku. Poď. Idem si pre ten šampón, lebo proste, no. Takže hneď som tu. Miško, nechaj mi to, poď preč, poď. A možno, že ma počujete, ale ja mám mikrofón, takže ja budem aj 100 metrov ďaleko. A prosím, vy ma budete počuť. Nemal si tam liesť. Počkajte, už to budem. Počkajte chvíľu. Toto nechaj, to má svetelko. To je zbobo. Tiško. Veľkí chlapi neplačú, tak neplač. Tuto. Ukáž. Tak. A neplač, okej? Minka si ide pre šampón. Takže už som v kúpelke. Som musela ešte bratovi fúkať, lebo ináč ne. Potom by ma mama zrubala, že prečo plače. Takže Miško, neplač. OK, môže zhasnúť. My si pre ten šampón.
A dúfam, že ten šampón to zachráni. Už som tu. Áno, to je ono. Dáte si ho tak primerane na tú várku, jak ste si dali. Ale nedávajte si tam ten sprchový gel. Tento iba pokazil. Aj to teraz také vodové. Skúsim tam dať aj tekuté lepidlo. Počkajte. To je... počkajte, ho musím nájsť. Mám ho. Na skrini bolo. Proste také... Ja použijem lepidlo na pucle, lebo iné tekuté lepidlo doma nemáme. A dúfam, že to nejak zachráni. Start. Poď sa. Už to začína pomaly tuhnúť. Alebo sa mi to iba lepí na toto. Je tam cítiť to lepidlo. A použite proste nejaké tekuté, ktoré doma máte, môže byť aj na pucle, lebo aj ja som použila na pucle. Ale nejak by to nevychádza. Či by som tam keď tak pridala... Čo by som tam pridala? Pridala by som tam keď tak ten šampón. Šampón a lepidlo. To by ja stačilo, lebo chcem si nechať aj na vlasy šampón akože. A lepidlo si nechať aj máme na pucle. Ja to potom nechám na okne nad radiátorom. Uvidíme, čo z toho vznikne. Keď tak potom natočím short. Je to taká rozmachlená. Takže toto preč. A idem použiť poslednú, čo mám. Aby som to oblízala, ale je tam šampón, je tam krém na prdel, je tam lepidlo. Takže lepidlo to mám, to by malo stuhnúť za chvíľu. Takže uvidím. A potom natočím ďalšie video. A poviem aj, že koľko som to tam mala. Takže toto bude, počkať. Ja to dám ešte na radiátor. Lenže bacha na to. Lebo nedávajte to úplne na radiátor, ale dajte to nad radiátor. Proste niečo si tam dajte a dajte to nad radiátor. A proste to bude tak hore, to bude zospod proste zahrievať. A no. Proste to bude dobre. Takže ja sa vám potom ozvem, toto si idem upratať a potom sa vám ozvem. Takže toto bude prílišné video všetko, vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čaute!